na tom bylo toxic? To, že mi napíše, že ma niečo nebaví a na čo to pozerám. To je toxic. Lebo to asi sa musím stále usmiať pri tom a to ma bude baviť. Počkaj, budem taký ako chcete, aby som bol, aby ste si všimli, že ma to baví, hej? Baba Vika, slušaj! Nech sa páči, nejakú tú skúsenosť, vieš, lebo to sú... To sú... Zase tam backtrack, poče... Oni nám tu chodia jak po masle. Ešte ďalší príde, ne? A jebne ma. Čo robíš? Čo? Aha, to je... Prečo som nad ním videl meno môjho? Prečo som nad ním videl meno môjho? Chalani? Ale veď nad ním bolo meno môjho? Čo to, kúrnik? Že nad ním bolo meno môjho? Čo sa smeješ? Nad ním bolo normálne meno môjho. Vážne, ja si to pozriem v replay, chalani. Dnes je Marvan Lov, čau ale Hardíku, ahoj. To si píš, že... Hlavně takticky. Hlavně na to musíš jít takticky. I don't know. Čo? Už viem asi. Vieš, čo si položil pre tie dvere? No. Je také. Tak skús tam dať nejakú... Aj! Ečko ma to stlačí. Nicely done. To je máte you always need to make sure your defender has enough ammo. Dobre, dík samo. When the mission is over, your gun and any unused ammo will be... Počúvaj, ako má volek? Alebo čo? Čo ma nebolo ani vidieť. Počúvaj, na dead kamere ma nebolo ani... Počúvaj, robíš si srandu. Mázo, dík za 7 mesiacov, čavec. Ostricho STR, dík za sub, cez Prime, Jockey Master, 33 mesiacov, Black Enemy poslal, čo si myslíš o novom želovom merči? Ukáž, pokčem? Ukáž, má nové veci? A neviem. Fuck
fucking legend, it's so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to